Takže čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom videu a dneska tu máme opäť po dlhej dobe, alebo nie po dlhej dobe, ale po asi 2-3 dňoch Poppy Playtime Chapter 3. Mám novú myšku, takže by sa mi malo hrať lepšie, ale uvidíme. Takže podľa toho, jak si pamätám, tak sme skončili tam, kde tie malé príšerky nás naháňali a my sme sa odtiaľ snažili dostať, ale ja som nevedela, ako to urobiť. OK. Dobre, takže teraz sa už musím fakt sústrediť. Možno ani chvíľku nebudem rozprávať, lebo sa strašne moc potrebujem sústrediť. Lebo tu je taká dosť ťažká časť. A to je táto. A tu musím urobiť, že 2-krát až. OK. Dobre, tak. Dobre. Ja som ho videl, ale neskoro som ho videl. Dobre, ale vidím, že stačí na to iba jedna ruka. OK. A to je dobre. Lebo ja som myslel, že na to treba 2 ruky. A to bolo strašne ťažké, lebo na to išlo iba, že úplne rýchlo proste. OK, takže podľa toho, jak si pamätám, by som mal ísť sem, za mnou nedošlo. Aha, toto nám tu zostalo. Aha, tak, do tých šťalka. Fúha, som skoro zinfarktoval. Dobre, tento jumpscare ma fakt akože dostal. Aj keď som nejak nezaučal, tak úplne som tak ma myklo. OK, dobre, prečo sa mi nejde? Dole choď. OK, dobre. Takže sem. Nie! Choďte odo mňa. Všetci. Vy všetky zmutované píši zvieratka. Píšaci, čo ste? OK, dobre, hore, poď. Trochu som zaučal. Pardon. Len to bol taký divný krík, že... Dobre, ale už sa stačí len dostať do stredu, ale ten problém je, že ja som zabudol, ako sa tam dostáva. Takže... skúsime, že dozadu, hej? Aha, tu je cesta, ale fakt. Kde to sme? Áno! Prosím. Choď preč! Pes, Lípes v kareť. OK, takže hore to nebude. Ja tu tie zvieratá dobre počujem. Aha, do druhej strany som mal ísť. Jaj. Či? Áno, nie. Čo? Čo? Jak? Ale ja už mám aktivované hentie. Go to the prototype. Isn't he wonderful? Nie je wonderful. Aj keď ja ešte neviem, čo to je, ale však OK. Dobre. Teraz môj plán je dostať sa tam do stredu. A je to môj plán, iba kvôli tomu, že to je... A takto už som, prosím.
Už ma nechajte na pokoji zbierať. Nie! Naspäť. Choď naspäť. Že sa to vráti. Aj vrátilo, okej. Konečne som sa dostal cez túto smrteľnú časť. Dobre, prosím, ja už nechcem proti žiadnym bidi zvieratkám s divným plišákovským bojovať, dobre? Kamo. Prosím, žiadny jumpscare. Okej, kamo, prosím. Že to ide do toho istého, že? Áno. Dobre, kamo, to vyzerá ako nejaké väzenie. Dobre, tam sa dá ísť, ale čo ja pôjdem sem aj dopredu ešte. You're Pappy's angel. Čo? Come to save us. Nothing left to save. Not here. Bird catnaps Si an čo? angel. Si v poriadku? A million pairs of Gdzie eyes mam are on nogi? you now. Watching, waiting, hungry. They want nothing more than to crawl beneath your skin and eat away at you bit by little bit. Fill what feels empty inside themselves. That thing, catnap. The Gdzie catnap? prototype is his god. And this is what he does to heretics. These little toys follow catnap to avoid that very fate. And in return, they are fed. We try to fight it. The prototype's control. I am the last of the smiling critters. Posledný Listen to me. You need to get out of this place. You need to live. You and Poppy could fix this. End this madness. The torments. Oh no. Oh no. Leave me. Please. Just go. Run. O nie, Čo je? Čo je? Jak rád? Dobre, dúfam, že tá animácia tu nebude znova, lebo trvala asi 20 rokov, ale zaujímalo ma to, pretože som to ešte nikdy v živote nevidel. No! Leave me! Please! Just go! Run! Bežím. Tentokrát ešte posluchnem. Ahoj! Dole. Ty vole, jak je borec taký rýchly bez nôh? Jak týpek nemá nohy? Choď preč! Dobre, už si to zapamätám. Okej. On hovoril, že posledný zo Smiling Critters, to sú tie zvieratka plišové asi, nie? Lebo on vyzeral ako jedno, ale ešte tam bolo There is no for you here, ale je tu blízko teda. Čo som chcel povedať? Že on je Smiling Critters posledný asi, ale no, neviem rozprávať. Chcel som povedať, že asi tie Smiling Critters sú tie zvieratka, lebo
one. Lebo tam sú aj také, čo vyhrajú jak Dog Day, Hairday, alebo keď... OK, tentokrát už viem, kam mám ísť, takže to bude ľahšie. Ale... Vole, no tak... Tieto pidivalné plíšačíky ma budú naháňať, hej? Akože si robíš srandu, či fakt ako? Počkaj, ja neviem, že či vôbec mám aktivovanú anglickú klávesnicu. Ja mám. Prosím, môžeš fungovať? Alebo to silný vidieť ruky. OK, už som tu. Dobre, mám teraz červenú ruku, hej? OK. Dobre, takže teraz sa budem musieť ultra že sústrediť, kámo. Ale že strašne. A čo ak pôjdem sem dole proste? Tak mi to v ničom nepomôže, čo? No samozrejme. Tuto. Nedá sa. OK. OK, tak ideme naspäť hore. No! Leave me! Please! Just go! Poď, peso. Už sa nebojím pesa. Ty vole, ale... Radne rýchly je typek, aj keď nemá nohy. Poď, ideme hore, poď. Kamo, aha, dobre, tak asi musím ísť rovno. Dvaja tam boli, tak skúsim tentokrát ísť rovno, okej? Pôjdem teraz iba rovno, hej. Okej. Kamo to trvá 20 rokov, lebo tam je nejaký glitch, že mňa keď chytí tá smiling critter, ten plíšačik a potom ma môže chytiť aj Dog Day, že aj keď ma už zabili. A čo ak pôjdem hore? Že by? Nie. Exit. Však ja tam chcem ísť do exitu, ale nemôžem. Lebo táto hra ma čo? Nepustí. Okej. Okej, otvorené. Raz, dva, tri. Aby sa mi to podarilo. No! Leave me! Please! Áno, ahoj. Mua! Nechytíš ma, peso. Ten peso by podľa mňa bol aj dobrý, ale tí smiling critters vošli do neho, to ho asi ovládajú, že? Okej, dobre. Takže ako som hovoril, poď! Tentokrát som musel rovno. Dobre, takže rovno doľava. Okej, tak to je zase
OK, takže rovno a potom doľava. Tam, kde sú critters, tak tam nemám ísť. OK, skúsim teraz bez tej ruky. Bez toho, aby som si svietil. Alebo nedá sa tu niekde akože brightness zvýšiť. FPS limit. Ne, nechám si to. Však nejak to prežijem. Keď trafím s tou rukou, tak to aj one. S tým... Go! Leave me! Please! Just go! Ja som nevedel, kam mám ísť ten prvýkrát. Kde? Ja sa nikdy pri týchto, kde ťa naháňajú, nepozerám za seba. Že nikdy v živote. OK, tentokrát som sa pozrel na pol sekundy. A nevidel som. Poď! Dobre, takže rovno a doľava. Si vole. Jaj! Zase tuto ide. Nevidím, idem. Choď preč! Ty peso, hnusné jedno. Prosím, dobre! Som skoro zinfarktoval na tom konci, kámo. Ale fakt, že prísahám, ja som mal na konci taký stres, ale že tutu. Aha. Dog Day says, To je on. fetch! Go! As far as you can! Why are you just standing there? You can't be here. You can't stay. Dog Day says, Dobre, tak to už počúvať nebudeme. Asi ako kričí od bolesti tréme. A ideme do šmíkalky. Hey, are you alright? Oli, No ouchies or lost body parts? I'm really glad you're okay. fú, I don't want to lose any more friends to this place. Hey, did you see the shrine? jaký špajn. Catnap made it for the prototype. See, before Catnap Hey, turned Yako. into Catnap, I guess there was some pretty serious accident. He almost died, but they say that the prototype saved his life, giving up his own freedom in the process. In Catnap's eyes, the prototype is a superhero and has saved this place. So Catnap treats him like a god, killing everyone that opposes him, us included, if we're not careful. That shrine, did it scare you? If you thought that was terrifying, just wait until you see the real thing. Anyways, we're really close to the end. I sent you a new key. Lomam. You're going to the counselor's office instead. It's not ideal, but it should have enough juice. If you can get that generator going and plug it in, I think we'll be done. And keep your eyes open for Catnap. Every shadow and every flickering light is a hiding spot. He always stalks his prey first. He'll take away anything you have to defend yourself. And when you're at your most vulnerable, he'll kill you. Catnap lives for the hunt. Good luck. Talk soon.
Toto je home sweet home, že asi? Áno. Takže tam sa nedá ísť, ale máme do nejakej office. Toto sú toys. Bro, ja neviem, kam mám ísť. Semka? Do tohto mám ísť? Áno. Civogo. Dúfam, že ma tam zase niečo bude naháňať. OK, ideme sem. Fú, tam je tá red gas. Potrebujem baterku. A kde ho mám zohnať? Svietiť. Kamo? Kamo, čo mám robiť? A to je ventka. Dobre, tak. Dúfam, že som to tak mám robiť. OK. Takže tu potrebujem ďalšiu baterku. Tak to urobíme takto. To sa nedá ísť. To sa nedá ísť. Ty vole, tam prebehla tá mačka. Dobre, tak vyberám si sem a hodím tú baterku. Help. Kamo, teraz dostanem najväčší jumpscare v mojom živote bez tak, že? Nie. Tuto som sa trochu bál hen tam hore ísť. Ale to pochopia iba tí, ktorí buď hrali Poppy Playtime Chapter 2, alebo sa pozerali na moje video z Poppy Playtime Chapter 2. Že tam bol taký menší jumpscare, ale ten jumpscare vedia iba tí praví ľudia, ktorí to buď hrali, alebo sa na mňa pozerali. Takže, OK. Dobre, tá otázka teraz je ale, kde mám zohnať tú elektrínu? Je hen tam. OK, tak. Kamo, tak jak to mám urobiť? Alebo vieš čo, ja už asi viem. Tuto si dám túto ruku. Tuto si to chytím, že? Teraz to obtočím. Teraz skočím sem. Obtočím to tuto. Teraz skočím tam naspäť. Či? OK, tak ešte raz. Ne, hej, dobre. Tak to som až moc dole, nie? Ľudia sú si neistí, že či by som tuto mal byť.
Ale asi hej, lebo že teraz sa tu dá vyšplať naspäť hľad. Aha, už sem som prišiel. OK, takže pritiahnem sa hore. Teraz dám si toto takto sem. Teraz sa odpálim sem. A teraz... Ale kámo, tak jak to tam mám zapojiť? Kámo, to je zase nejaké puzzle. Okay, dobre. Takže viem, že sem si mám dať. OK, tak tam to už nedotiahne na 100%, kámo. Tam to nedotiahne ani kebyže čosi. Hore. OK. Dobre, takže ideme hore. Semka. Dobre, kámo, tak ja si to musím ísť vyhľadať už na YouTube. Dobre, posledný puzzle a je koniec videa, hej? Prečo to na YouTube? Nie joj. Jo. YouTube. OK. Dobre, takže POP. Neviem, prečo mám caps lock. Playtime chapter 3. A, žiadny. To nebude. Dobre. To je tak, nás naháňal Dog Day. OK. Kámo, poď. OK, toto som bol pred chvíľou, hej. OK, no tak ukáž. No dobre, poobzeraj sa. OK, takže išiel hore. Dobre, takže obtočil toto, hej. Potom sa odstrelil sem. A obtočil toto. Ježiši, tak to mi nedošlo. OK, dobre. Musím si zasvietiť. Tyva, ja sa vždycky zlaknem, keď omylom kliknem F-ko. Miesto D-čka, lebo sa to ovláda na VASD a F-kom. F-ko je hneď vedľa D-čka. A F-kom sa dáva tá maska takto presne. OK, takže hore.
takto. Teraz sa odbuchnem. Tak. Teraz si to vezmem odtiaľ. Teraz sa odbuchnem sem. Teraz si dotiahnem ruku tam. Teraz to obtočím okolo tohto. A teraz to iba zakončím. Čo? Či? Nie. Tak, teraz. A teraz to zakončím. Dobre. Takže to by sme mali. Takže ďakujem ľudia, že ste sa pozerali na toto videjko. Nezabudnite dať like a odber a zdieľanie a komentár a všetko. A ja sa s vami lúčim a čau.